Čo robíme, že tá kázeň vlastne bude tak trošku o tom, čo robíme. A počas celého leta budeme spolu študovať prvú misijnú cestu apoštola Pavla. A tak to zoberte ako takú reklamu, že nenechajte si utiecť tie jednotlivé časti kázni počas leta. Ak nebudete môcť byť na zhromaždení, tak si ich môžete potom vypočuť do záznamu. A teraz vás chcem pozvať do takej prvej časti. Môžeme si otvoriť spolu knihu Skutky apoštolov. A v 13. kapitole začína, aj keď ten príbeh začína trošku skôr, ale ten text, ktorý si dneska prečítame, tak je zo začiatku 13. kapitoly. A taká krátka pasáž. V Antiochii pri tamojšom cirkevnom zbore boli prorokmi a učiteľmi Barnabáš, Šimon prímením Čierny, Kyrenský Lukios, Manahen odkojený spolu s tetrarchom Herodesom a Saul. Keď raz slúžili Pánovi a postili sa, riekol Duch Svätý: oddelte mi Barnabáša a Saula do práce, do ktorej som ich povolal. Na to sa postili a modlili, potom skladali ruky na nich a prepustili ich. Takže toto je taký začiatok celej tej prvej cesty, ktorá je známa ako prvá misijná cesta apoštola Pavla. Tu vidíte možno taký náčrt asi, kadiaľ išli, začínalo to v tomto sýrskom meste Antiochia. Dodnes sa rozprestiera pri asi takmer na najjužnejšom takom cípe Turecka na hranici so Sýriou. A Antiochia bola tretie najväčšie mesto v tedajšej Rímskej ríši. Nechcem nás ohúrovať historickými faktami, ale po Ríme a Alexandrii Antiochia bola tretia najväčšia. Môžete si to predstaviť ako súčasnú Bratislavu, ibaže bez panelákov a mrakodrapov. Takže bola zrejme na väčšom priestranstve, ale historici hovoria, že mala okolo 500 000 obyvateľov už vtedy. Ďalšia taká charakteristika Antiochie, a patrí to k tomu celému príbehu, k tomu podhubiu, prečo sa tam narodil takto Boží život. A narodila sa vlastne taká, by sme mohli povedať, prvá taká skutočná, plánovaná, premyslená misia v cirkvi. Dodnes Antiochia je vzorom pre cirkev, pre misiu. Ja som dokonca objavil jedno spoločenstvo, ktoré si dalo tento názov v Čechách, pretože chcú presne toto robiť, chcú robiť misiu. A chcú ísť tam, kde nikto nie je. Takže ďalšia taká črta Antiochie bola, že to bolo kozmopolitné mesto. To znamená, že tam bolo mnoho rôznych národností, ktoré žili pohromade. A v podstate tam údajne niekde začínala hodvábna cesta. Bolo to mesto na obrovskej obchodnej križovatke. A už aj z toho zoznamu tých mien, ktoré som čítal, keby ste ich pozornejšie študovali, ale nechcem ísť veľmi do hĺbky, tak tam nájdete židovské mená, nájdete tam grécke mená. Dokonca je tam chlapík, ktorý údajne bol odkojený spolu s vtedajším Herodesom Antipasom. To znamená, ten chlapík vyrastol v Ríme. Je tam Kyrenský Lukios, Kyrena bola hlavné mesto alebo jedno z veľkých miest v Líbii, na severe Afriky. To znamená, vidíte, že tam sa zlieval celý ten svet. A viete, keď čítam tento príbeh, tak nemôžem nemyslieť na tie slova, ktoré Pán Ježiš hovoril, keď prevracal lavice peňazomencov v chráme. Pre mnohých toto je jeden z najobľúbenejších príbehov, že Pán Ježiš prišiel urobiť poriadok do Božieho domu a urobil si bičik z povrázov a vyháňal tam všetkých tých obchodníkov a povedal im jedno slovo. Viete ktoré? Môj dom bude domom modlitby pre všetky národy.
jedna vetička, ktorá by mala charakterizovať Boží dom. A práve v tej Antiochii sa udiala tá medzinárodnosť. A tých mnoho kultúr, ktoré sa tam stretli. Takže to bola ďalšia taká charakteristika toho mesta. A keď hovoríme o tej Antiochii, že prečo vlastne tam... Toto je, neviem, či to dobre vidíte z diaľky, ale keďže tá história je celkom dobre doložená, tak toto je údajne nejaká 3D maketa Antiochie, tak ako vyzerala vtedy. Ale nejdem tiež do hĺbky vám ukazovať tu na všetky tie arény a chrámy všetkým tým rôznym pohanským bohom. Keďže tam boli všetky tie kultúry, tak tam boli všetky tie pohanské chrámy. A bolo to obrovské mesto prosto. Takže k Antiochii možno toľko. A dnes by sme možno mohli povedať, že je to už taký terminus technicus, prosto slovo, ktoré sa používa ako na taký štart misie a prosto mesta alebo cirkvi, ktorá vysiela na misiu ľudí do rôznych projektov Božích. Takže toľko k Antiochii, veľmi krátko. Ďalšia taká vec, ktorá sa tam udiala, ako sa tam narodil ten Boží život, bolo to, že pod obrovským prenasledovaním tam ušli ľudia z Jeruzalema. A ľudia, ktorí sa tam presťahovali zo židovstva, začali kázať evanjelium, dokonca začali kázať evanjelium niektorým Grékom. A keď sa cirkev Jeruzalema dopočula, že tam sa obracia veľmi veľa ľudí, tak tam poslali Barnabáša, aby išiel vyučovať takto vznikajúcu novú cirkev. A je napísané v knihe Skutky apoštolov, že Barnabáš, keď tam prišiel, tak uvidel, neviem, či je tu niekto, kto poznáte ten verš? Ja ho mám strašne rád. Uvidel Božiu milosť. Doslova je to tam takto napísané. Uvidel Božiu milosť, ktorá sa dotýkala ľudí a ktorí v desiatkách a stovkách odovzdávali život Pánovi z rôznych kultúr. A keď tam Barnabáš prišiel, tak ich potešoval, povzbudzoval a potom odišiel vyhľadať Saula, budúceho apoštola Pavla. Priviedol ho do Antiochie a trávili tam dlhý čas, vyučovali týchto novoobrátených ľudí, možno položili základy nejakých organizačných štruktúr, vyučovali základy, vyučovali ľudí, ako rásť v obdarovaní, v službe. A toto bolo také podhubie toho Božieho života, tej cirkvi v Antiochii. No a tá charakteristika, ktorú nachádzame v tejto 13. kapitole, je, že tam boli proroci a učitelia. Rád by som sa pozastavil pri tom detaile, nechcem z toho vyvodiť princíp, že kde sú proroci a učitelia, tak sa narodí misia. Aj keď tá pravdepodobnosť je veľká, ale už len to, že tam bola kombinácia týchto dvoch obdarovaní, ktoré v súčasnosti sa nám zdá, že sa moc nemajú radi. Hej, lebo učitelia majú radi, keď sa držíme textu, písma, správneho prístupu k písmu a výkladu, a keď nie je krivené evanjelium, a keď je určitý poriadok. A aspoň takto zbežne rozumieme učiteľom. A väčšinou sú to kazatelia, väčšinou sú to ľudia, ktorí robia takéto vyučovanie teoretické. No a proroci zase ľubia odlietávať niekedy aj od biblického textu. Aj oni majú v ruke Bibliu, ale niekedy, keď prorok káže, tak rozmýšľate, že či vôbec si prečítal ten text, na ktorý káže. A proroci hľadia ďaleko, hľadia k Božiemu srdcu a hľadia možno ďaleko za hranice národov. A proroci sú takí ďaleko zrakí. Hej? A toto je možno taký laický, taký krátky pohľad, a z ktorého nám je jasné, že tieto dva typy obdarovaní asi spolu nie veľmi ľahko vychádzajú, majú tendenciu skôr obviňovať tých druhých z nejakých chýb, nedostatkov. Ale v Antiochii to, čo bolo veľmi vzácne, že tieto dva obdarovania sa spojili, je tam napísané, boli tam proroci a učitelia. Niektorí to vykladajú tak, že jedni boli proroci, druhí boli učitelia.
Dá sa to vykladať aj tak, že táto dvojica darov bola prítomná v životoch tých ľudí, akokoľvek v praxi to bolo spojené. V praxi táto dvojica darov ovplyvňovala celú tú cirkevnú obec alebo to spoločenstvo. A takže boli tam aj, ja to takto pejoratívne nazvem, že boli tam aj krátkozraky, aj ďalekozraky. Hej. Boli tam aj tí, ktorí sa pozerajú na najbližšie kroky a veľmi im záleží, na čom stojíme, čo je naša vierovka, a aké robíme konkrétne kroky, aby boli poriadne ukotvené v písme. A to rozumiem pod tou krátkozrakosťou. Veľmi dôležitá. Veľmi dôležitá, lebo vtedy pevne stojíme. Vtedy a iba vtedy pevne stojíme, keď stojíme v Božom slove a v písme. Hej? Dlhodobo vtedy vieme pevne stáť. Nedá sa inak stáť ako na Božom slove. Stabilne sa nedá robiť veci bez Božieho slova. Takže možno to znie tak trošku smiešne, že krátkozrakosť, ale aj tú krátkozrakosť veľmi zúfalo potrebuje cirkev, aj dnes. No a tá ďalekozrakosť tá je v tom, že proroci vždy boli tí, ktorí sa pozerali vysoko do neba a niekedy sa zdá, ako keby nohy nemali na zemi a vedeli prorokovať veci, ktoré sú nereálne, vedeli tlmočiť Božiu vôľu z Božieho srdca. A viete, keď niekto prehovorí alebo pretlmočí tú Božiu vôľu, Bože povolanie z neba, tak sa zdá, že je to nedosiahnutelné, nereálne, pozerajú ďaleko. A ja si myslím, že krátkozraky bez tých ďalekozrakých by ďaleko nezašli, lebo budú robiť len tie drobné kroky a budú v podstate stať na mieste. A ďalekozraky bez tých krátkozrakých by sa zase podkynali, keby chceli vykročiť do takej diaľky. Neviem, či tomu rozumiete, ale myslím si, že tieto dva obdarovania sú dnes takisto veľmi, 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 veľmi potrebné. No a ešte by som chcel povedať jednu vec, ak vládzete počúvať. Vládzete? Možno takú novú definíciu. Myslím, že je dobre ju pripomenúť. Niekedy máme veľmi zaužívané tie definície, kto sú proroci a kto sú učitelia. Tak ja vám to skúsim tak priblížiť aj z toho kontextu toho hebrejského sveta a to, ako boli proroci a učitelia chápaní vtedy. My ich dneska chápeme trošku inak. Pod učiteľmi rozumieme akademicky vzdelaných ľudí, ktorí majú tituly pred a za menom a vedia veľmi, veľmi fundovane vyložiť, exegetovať nejaký biblický text aj z historického, aj zo súčasného pohľadu. A učitelia by mali byť ľudia, ktorým je rozumieť, nielen ktorí rozprávajú. A takto rozumieme učiteľov. Neviem, súhlasíte so mnou? Je to také porozumenie? No, z toho hebrejského sveta chcem vám povedať, že nie. Nie, oni takto vôbec nerozumeli učiteľom. Dokonca aj to grécke slovo didaskalos, učiteľ, neznamená predovšetkým človeka, ktorý rozpráva a teoretizuje a odovzdáva teoretické informácie. Ale dnes by sme tie slova vedeli preložiť skôr ako coach alebo tréning alebo učiteľ v zmysle osobného vodcu alebo rabína, učiteľa. Preto Ježiš si zavolal 12 a zobral ich so sebou, aby videli, ako ich rabín, ich učiteľ žije a robil pred nimi veci, potom ich pomaličky poveril tými vecami, potom sa už len pozeral, ako oni robia tie veci a za pochodu v praktickom živote im odovzdal to, čo sám vedel. A toto je kontext učiteľa. Učiteľ odovzdáva nie vedomosti, alebo nie len vedomosti, ale učiteľ odovzdáva zručnosti. Odovzdáva všetko, čo vie, je trénér. A toto je ten biblický kontext učiteľa. Nie je to človek, ktorý sedí vpredu a rozpráva, ale je to človek, ktorý žije s tými svojimi učeníkmi a odovzdáva im všetko to, čo on sám vie. Učí ich to robiť. A dneska neviem, koho by sme takto nazvali. Ale toto je učiteľ, to je biblický kontext učiteľa. Odovzdávať. Dneska sú to ľudia, ktorí, mohol by som povedať, to je jedno, aké majú vzdelanie. To je jedno, aké majú zručnosti. Môžu vedieť viesť skupinku, môžu vedieť ozvučiť shromaždenie a môžu to byť len ľudia, ktorí vedia, ako stočiť elektrické káble. Môžu to byť ľudia, ktorí vedia pracovať v besiedke alebo akékoľvek iné zručnosti. Ale učiteľstvo sa v ich životoch prejaví vtedy, kedy to prestanú robiť sami.
ale zavolajú do toho niekoho, komu to budú odovzdávať a koho to budú učiť. Toto je učiteľstvo. To kazateľstvo spredu zďaleka nie je učiteľstvo. Možno so mnou nebudete súhlasiť, ale z toho biblického hľadiska ten obsah bol taký. No a proroci. Teraz sa pozrime ešte trošku na tých prorokov. Proroci boli ľudia, ktorí nielen predpovedali budúcnosť, tak častokrát tomu rozumieme. Hej, to sú ľudia, ktorí dostanú nadprirodzenú informáciu, zjavenie a o niečom, čo nemali šancu vedieť sami z prirodzeného hľadiska a vedia aj predpovedať veci, ktoré sa stanú. A áno, toto je zaužívaná predstava prorokov a myslím, že není nepravdivá. Ja si skôr myslím, že keď pozorujem prorockú službu aj v starej, aj v novej zmluve, tak skôr by som ich charakterizoval ako ľudí blízko Božieho srdca. Ľudí, ktorí dokážu Božie srdce priniesť na zem a zjaviť Božiu vôľu. A preto napríklad proroci niektorí vôbec neprorokovali to, čo príde, ale vystúpili proti sociálnej nespravodlivosti v ich dobe. Lebo Božie srdce bolo zlomené tým, ako boli ponižovaní chudobní, alebo ženy, alebo cudzinci. A niektorí proroci vyslovene priniesli Božie srdce a z toho hlbokého Božieho srdca rozprávali to, čím je Pán Boh pohnutý. A niektorí proroci vystúpili proti náboženskej pýche. Nepredpovedali budúcu skazu alebo budúce udalosti, alebo požehnanie, nie len to, ale priniesli Božie srdce, Boží pohľad. A tým pánom vedeli zmobilizovať ľudí, vedeli ich nimi zatriasť, vedeli ľuďom povedať, spamätajte sa, Božie srdce je úplne niekde inde, Bohu ide úplne o iné veci, ako ide vám. Veľmi mám na mysli teraz napríklad toho proroka Agea, ktorý prišiel a povedal ľuďom, ľudia, pozrite sa, ako žijete. Každý z vás máte krásny obkladaný dom, ale Boží dom v Jeruzaleme je v troskách. Pozrite sa na to, to nemôžete takto nechať. Vyskúšajte Boha, priložte srdce k svojim cestám a začnite stavať Boží dom. A tento prorok nepredpovedal nejaké budúce veci, ale zmobilizoval celú svoju generáciu tých ľudí k stavbe Božieho domu. A tak neviem, ako by sme dneska nazvali prorokov, ako facilitátorov alebo prebúzačov a takých ľudí, ktorí prinesú zrazu svetlo a povedia, ale toto je to Božie. No a Antiochia mala tieto dva obdarovania, tieto dva vplyvy a to prebúzalo tých ľudí, mobilizovalo ich a zároveň ich trénovalo, vyučovalo. Antiochia preto nemala iba obrátených a stovky obrátených, ale preto mala Antiochia učeníkov a kresťanov, ktorí rástli a spoznávali svoje vlastné obdarovania a Božie povolanie v ich životoch. A to je ten, prepáčte za ten pojem, že terminus technicus, keď povieme Antiochia, tak máme na mysli tento vzor cirkvi, cirkev, kde ľudia rastú do toho, do čoho ich Boh povolal. Nie len, kde ľudia naplnia cirkevný priestor, ale je to miesto, kde sú ľudia trénovaní. Je to miesto, kde ľudia postupne spoznávajú Boží plán pre svoj život a je to miesto, kde ľudia sú ukotvovaní v Božom slove a zároveň v Božom povolaní, v Božom srdci. Takže toľko k tomu zvláštnemu, čo v tej Antiochii bolo. A ja sa modlím, aby to bolo aj v Bratislave, aj kdekoľvek, kde to potrebujeme. A potrebujeme prorokov a učiteľov, potrebujeme byť hlboko zakorenení v Božom slove, potrebujeme naozaj trénovať iných ľudí to, čo mu sme sa my sami naučili. A potrebujeme mať vôľu byť trénovaný, vôľu byť trénovaný. Ak k tomuto nedôjde, tak nedôjde k misii potom. A potrebujeme aj prorokov, ktorí nám zjavujú Božie povolanie, Boží plán. No a teraz táto skupina ľudí, nevieme, či len títo, ktorí sú vymenovaní, alebo či ich tam bolo viacej, to text úplne konkrétne nevymedzuje, ale je tu napísané, že keď raz slúžili pánovi a postili sa, to znamená, mali taký čas, že zameriavali celú svoju pozornosť na pána.
A možno to bola nejaké modlitebné stredajšie večerné stretnutie, možno to bol nejaký oddelený čas. V januári sa zvykneme takto modliť, niekedy aj niekoľko týždňov. Nevieme, aký to bol čas, ale bol to čas, kedy si v Antiochii povedali, dávame bokom všetky naše projekty, všetky naše bežné zaužívané zhromaždenia alebo akcie, ale teraz, a nevieme, či to bolo deň, či to bolo jedno zhromaždenie, alebo to bolo niekoľko dní, ale teraz budeme slúžiť Pánovi, to znamená, budeme úplne, prepáčte za výraz, ja ale mám ho rád, budeme mrhať časom pri Pánových nohách. A ja mám rád takýto čas, niekoho vydesí. Niekto, keď ho pozvete k takémuto času, tak sa vydesí. A niekto naopak ho to nadchne, hej? Nerobiť nič, iba sedieť pri Pánových nohách a čakať, čo Svätý Duch urobí, tak pre niekoho to je úplne, že number one, že to je, iba toto chcem robiť, hej? Dajme pre všetky naplánované zhromaždenia a konečne len čakajme, čo Pán chce urobiť a pustíme ho k slovu, nech aj Pán môže medzi nami niečo robiť. Neprehlúšme ho všetkými našimi piesňami a príhovormi a takýmito vecami. No. A niekoho to vydesí. Ale čo budeme robiť o 5 minút? A čo budeme robiť, keď nastane trápne ticho? Hej. A čo budeme robiť o pol hodinu? A čo, ak sa nič nestane za 3 hodiny? A toto je to riziko. A tá cirkev ho vedela podstúpiť. Oni vedeli dať bokom všetko, aby nerobili nič, iba slúžili Pánovi. Aby k ním mohol hovoriť. Ale toto je čas aktivity, ktorú neviete naplánovať a neviete, či sa niečo stane a čo sa stane. A toto je to dobrodružstvo modlitby, očakávania na Pána, uctievania. A možno to robili x krát predtým. Ale teraz sa stalo to, že riekol Svätý Duch a oddelte mi Barnabáša a Pavla alebo Saula do práce, do ktorej som ich povolal. Častokrát vtedy Pán Boh prehovorí, keď mu venujeme pozornosť. Keď si oddelíme čas, aby sme hľadali jeho tvár. Či už je to osobne, alebo to urobíme ako skupinka, alebo nejaká služba, alebo nejaký vedúci tím, ale keď si oddelíme čas a spolu sa modlíme a hľadáme jeho tvár a dáme mu priestor, aby k nám hovoril. A toto sa stalo, to je také momentum. Viete, nič nenahradí to, keď sa nám stane Božie slovo priamo z Božích úst, keď nás Pán Boh osloví. A vieme veľa vecí urobiť aj bez toho, vieme veľa vecí naprojektovať, naplánovať, ale ak už k nám prehovoril Pán Boh, tak to má veľkú váhu. Tak vtedy vieme, áno, Pán ide s nami. A zrejme Barnabáš a Saul mali už dávno predtým povolanie. Duch Svätý povedal, oddelte mi ich do toho, do čoho som už ich povolal. Hej? Ale teraz prišiel moment, oddelte mi ich. Bože, povolanie má rôzne fázy v našich životoch. Niekedy je to taká novorodenecká fáza, že síce vieme o tom Božom povolaní, ale ešte je veľmi ďaleko pred nami, ešte potrebujeme veľmi veľa toho prejsť, aby sme boli na tie veci pripravení. A potom nasleduje taká fáza, kedy sa pokúšame vstúpiť do Božieho povolania. Ale existuje aj táto fáza, kedy už vieme o tom Božom povolaní, možno do nejakej miery sme do neho aj vstúpili, vyskúšali veci. Koniec koncov pre Barnabáša a Saula toto nebola prvá misijná cesta, aj keď ju tak nazývame. Oni už tú svoju prvú misijnú cestu urobili, keď prišli v Antiochii budovať tú cirkev znovu obrátených ľudí. Oni už na tej misijnej ceste boli. Ale ako je to u misionárov bežné, tak misionári dlho nevydržia na jednom mieste. Ako náhle videli, že je to zastabilizované, tak ich misia končila. A nastalo nové momentum. Duch Svätý riekol, oddelte mi ich do ďalšej fázy, do ďalšieho povolania. A toto je taká vec, po ktorej túžim, aby Pán Boh k nám hovoril do našich životov, aby nás mohol povolať, aby mohol povolať priamo teba, aby mohol hovoriť k tebe, a aby ti mohol ukázať to miesto, kde sa máš postaviť možno už toto leto. Možno už toto leto. Nejaké konkrétne miesto.
kde ťa Pán Boh chce mať, kde máš plniť nejakú misiu. A v Božích očiach není veľká a malá misia. V Božích očiach je tvoja misia, do ktorej ty potrebuješ vstúpiť. Veľmi konkrétna. No a posledná vec, o ktorej by som chcel dneska hovoriť, je tá misijná stratégia, ktorá sa narodila v Antiochii, pre ktorú je pre nás Antiochia vzorom. Misijná stratégia je, že cirkev vyšle pracovníkov. Nielen pre svoje vlastné potreby, pre svoje vlastné projekty, pre svoj vlastný vnútrozborový život, ale vyšle pracovníkov a zasahovať ďalšie mestá. Ďalšie mestá, ďalšie národy. A to je tá misijná stratégia. Tá prvá vec je, že sa tu narodilo to, že nežijeme pre seba. Nežijeme len pre náš zbor a len pre naše mesto. Ale Pán Boh nás zrejme povoláva. Viete, ak naozaj platí to, čo je v liste Efežanom napísané, že Pán Boh v cirkvi dal jedných za apoštolov, prorokov, evangelistov, pastierov a učiteľov. Veríte tomu? Ja verím tomu, že takmer v každom zbore sú takíto apoštolskí, prorockí, evangelizační, pastierskí a učiteľskí ľudia. Ale ak je to pravda, tak potom v každom zbore sú ľudia, ktorí v ňom dlho nevydržia. Ktorých to po nejakej chvíli alebo po nejakých rokoch v tom zbore prestane baviť, pretože boli obdarovaní, do nich bolo vložené to DNA Božieho povolania, aby prekročili hranice svojho zboru a svojho mesta, alebo národa, alebo kultúry. A ak je to pravda, tak takých ľudí máme medzi nami. A možno taká kontrolná otázka. Ak ťa toto už nudí a otravuje a začínaš vidieť veci, ktoré nie sú v poriadku a nejak ťa to nenapĺňa úplne sa do nich vložiť. Ja neviem, či práve toto je ten dôvod, že už ťa Pán Boh niekde posúva ďalej. Možno nie, ale možno áno. Ale ak je pravda, že Pán Boh dáva do cirkvi evangelistov a apoštolov, tak to sú ľudia, ktorí sú stvorení, obdarovaní, aby prekročili hranice a išli ďalej. A toto je tá misijná stratégia, ktorá by mala byť ustavične prítomná. Preto by Boží dom mal byť domom pre všetky národy. Preto by aj zbor Viera v Bratislave mal pozerať na iné národy. Mali by sme sa pozerať dookola a mali by sme rozmýšľať nad tým. Modliť sa za tie okolité národy, ktoré nie sú zasiahnuté. Mali by sme takto misijne sa začať modliť a misijne začať rozmýšľať. A vďaka Pánu Bohu sú konkrétni apoštolovia a misionári, ktorých už takto podporujeme, ktorých už takto vysielame, za ktorými už takto stojíme. Ale toto je misijná stratégia. Toto je Božie dielo. Niekoho to desí, lebo misia vždycky znamená ohrozenie nášho rozpočtu, odidenie jedných z najhorlivejších ľudí alebo najobdarovanejších. Ale takto to Pán Boh robí. Toto je misia. Toto je misia. Misijná stratégia je, že niektorí ľudia odídu. Ale druhá časť tej misijnej stratégie je, že oni neodídu len sami zo svojho vlastného rozhodnutia. Duch Svätý vtedy povedal, oddelte mi ich. Nepovedal, tak Barnabáš, Saul, stačilo? Oddelte sa? Ale tu je napísané, oddelte mi ich. Misijné povolanie je rozoznané ľuďmi okolo teba. Ak ťa Pán Boh povoláva do misie, tak ti zároveň dáva spolupracovníkov, dáva ti zázemie ľudí. A toto je tá ďalšia časť misijnej stratégie, je, že byť misijným zborom neznamená len, že mať nejakých misionárov, ktorí odišli a sú niekde za hranicami. Ale misijná stratégia zboru znamená, že sme misijným, podporujúcim, vysielajúcim, oddelujúcim tých misionárov. My to robíme vedome,
My to robíme plánovane, je to naše rozhodnutie. Staviame sa za tých ľudí. To my ich oddelujeme ako cirkev. A preto je Antiochia takým vzorom nie svojvoľnej alebo samoustanovujúcej sa misie, ale misie, ktorá vychádza z konkrétneho cirkevného zboru, je podporovaná tým zborom. Tí misionári sú vyslaní s požehnaním. A zrejme aj s podporou. Aj materiálnou alebo finančnou. A to budeme vidieť v priebehu leta. My keď budeme študovať túto prvú misijnú cestu, tak tam vlastne otvoríme všetky takéto dôležité témy, ktoré sú spojené s misiou. Alebo čo to znamená niekoho vyslať. Čo to znamená, keď niekto ide na tú misiu. Čo ho tam čaká. Takže počas leta sa k tomu budeme vrácať. Ale v tomto texte som vás chcel upriamiť na túto misijnú stratégiu. Riekol Duch Svätý, oddelte mi Barnabáša a Savla do služby, do ktorej som ich povolal. V tomto prorocko-učiteľskom prostredí príde k rozoznaniu toho povolania v životoch ľudí. A príde možno k takýmto momentom, kedy chceme tých ľudí oddeliť, pomôcť im, aby vstúpili do Božej vôle. A aby som to uvedol na pravú mieru, to nemusia byť misionári v takomto formáte, ktorí idú do inej kultúry ako misionári. My môžeme spomedzi seba oddeliť napríklad autorov kníh. A môžeme ich požehnať. A môžeme sa potom modliť za knihy, ktoré napísali. Môžeme spomedzi seba oddeliť niekoho, kto bude misionárom k mladým ľuďom. A môžeme ich podporovať a môžeme sa za nich modliť. Môžeme finančne im prispieť. Môžeme spomedzi seba oddeliť niekoho, kto pôjde zakladať niekde nejaký iný zbor cirkevný. A znovu môžeme to urobiť. To je tá misijná stratégia. A môžeme sa na nich pozerať nie ako na niekoho, kto nám odchádza a niečo nám berie, ale na niekoho, ako na niekoho, koho my posielame, kto pôjde a bude dávať ešte viacej. Misijná stratégia, v ktorej má každý svoje miesto. Nielen ten misionár. A toto je misijná stratégia, toto je vzor Antiochie. Tam nešlo len o Barnabáša a Savla. Tam každý jeden z nich mal svoje miesto. Áno, Barnabáš a Saul sa zbalili, neviem, koľko dní im to trvalo, postavili si tým, naplánovali si cestu a vycestovali, ale potom tam bol niekto, kto im prispel. Niekto, kto sa zaviazal, že sa bude modliť. Niekto, kto zostal doma. Potom možno tam bol niekto, kto bol zodpovedný za príjmanie nejakej korešpondencie. Možno aj počas tej cesty tam bol ešte niekto, kto ich išiel sem tam pozrieť. Dneska by sme to mohli povedať, že kto im sem tam zavolal. A kto potom zmobilizoval znovu Antiochiu, aj keď už tá eufória toho vyslania misionárov oprchala, ale bolo treba znovu zmobilizovať Antiochiu, aby sa za nich znovu modlili. Každý v tej misii má svoje miesto. Každý jeden z nás. To je tá misijná stratégia. A takže tu by som aj chcel aj skončiť. Nás čaká teraz celé leto. Budeme hovoriť o tom, čo sa udialo na tých jednotlivých miestach. Čo to pre Barnabáša a Saula, Paula znamenalo. A dať sa Pánu Bohu k dispozícii. A možno si potom pripomeneme, čo to znamenalo pre Antiochiu, pre cirkev. Ale môžeme vidieť, neviem, či to cítite už teraz, môžeme vidieť, že Antiochia sa vedela pozrieť na iné mesta, na iné národy, možno na iné skupiny obyvateľov a v tej demografickej štruktúre, na iné generácie. V tomto je pre nás tá Antiochia vzorom, že mali misijnú stratégiu, misijný pohľad. Misijný pohľad.
A pritom boli rozbehnutí budovať ten najväčší zbor, najcharizmatickejší, najbohatší, lebo žili v obrovskom meste, kozmopolitnom, na križovatke obchodných miest. A mohli začať vymýšľať, neviem ešte, aké svoje krédo a vierovýznanie, aby sa oddelili alebo odlišili. Nesklzli k tomu. Zostali misijne zameraní. Nežili pre seba. Amen. Pane, ďakujem ti, že môžeme mať pred očami aj Antiochiu a túto misijnú cestu. A pomôž nám uvidieť, rozpoznávať tvoje zámery s nami dnes. Pane, prebuď misionárov, prebuď apoštolov, prebuď prorokov, evangelistov, pastierov a učiteľov aj v tomto zbore. Pane, prebuď našu misijnú stratégiu, náš misijný pohľad, našu vieru. A Pane, už teraz sa za to modlíme, aby sme ti vedeli byť poslušní. A ďakujeme ti, že nás robíš hodnými a staviaš nás do služby. Už teraz to môžeme robiť. Už teraz môžeme byť na misijných cestách a v misijných aktivitách a môžeme sa presvedčať o tom, že ty si živý Boh. Ďakujeme ti za to. Amen.